prinášame novú generáciu Red Light terapie. Navrhnutú pre maximálny výkon, precízne spracovanie a úplnú kontrolu nad terapiou. Prémiové celokovové telo. Pokročilá dual chip LED technológia. Prvotriedne chladenie. Integrované madlo. Od intuitívneho ovládania až po pokročilé možnosti nastavenia. Intuitívny dotykový displej. 7 režimov terapie. Až 8 vlnových dĺžok vrátane 1060 nanometrov. Individuálne ovládanie spektier svetla. Pulzná frekvencia až 10 000 Hz. Regulácia intenzity svetla 1 až 100%. Stvorené pre každodenné používanie. Zenlux, slovenský špecialista na Red Light terapiu.